a páni, ja som Votapek a vítajte z prvého let's playa z hry Agario. Je to o tom, že ste, to ukážem v hre, že ste takáto koule, ja som zrovna rúžová koule a musíte žrať ostatné koule a potom byť väčšia koule a byť väčšia koule a žrať všetkých na serveri a byť najväčší hajzel v histórii Agario. No, tak nejak. Poď sem! Ja ťa zoženiem a že ani nebudeš vedieť, či si. Poď sem! Jobrák! Poď sem! Ti ríkam. Môžete vy v tejto hre môžete byť strašná svinia. Pretože vy takto môžete plávať po serveri, žrať tieto malé koule a potom môžete sa rozdeliť a vypať nejak takto a zožrať menšiu polovičku, než ste vy sám. Čiže dosť cool, alebo nejaké môžete vyplivnúť, alebo vystreliť, alebo to jedno, takúto návnadu. A nikto sa to nemôže chytiť, že si žrete aj s tou návnadou. Návnadou. A to, vojak. Budem vojaka ja, keď ťa zoženiem, pán vojak. A to je ešte zelený. Nie ešte. Pretože on sa, zožral som ho ako Votapek. Takto, dámy a páni, Votapek žere každý svoj obed, že proste k nemu dojde a úplne ho spolkne do neho, proste ceckem ho spolkne ten obed. Zežerú, že nebudeš vedieť proste úplne, že to bolo. No. Ne! To je fakt nádherné. Ty ma si chcel zožrať, že? Ham! Okay. Mal som skóre 306. Škoda, že nie 360. Ale mal som skôr 306 a poslal som to. Iluminati! Som zožral iluminátov, asi. Nejaký fuck yeah! Som zežral fuck, I am big, yeah, I am big, yeah! Som úplný borec, jak je to možné? Dve úplne výborné pokrmy, ktorý som. Dámy a páni, to nebola, čo som chcel povedať. Dámy a páni, takto funguje život. Vidíte dve veľmi rozlišné veci, dve úplne výborné jedla, neviete si vybrať, ktoré si kúpite a nakoniec vlastne to úplne zežere nejaká obrovská gula. Ňuf, ten hajzl! Žiadny potles, ok. Pán Ageri... Zožrali ma. No, to nevadí. Herohe, asi heroín má v sebe, keď sa volá Herohe, ale to je jedno teraz. Necháme jeho. Zožrú. Ne, to je môj maličký Votapek. Čo? Budeme po serveri. Musíš aj nastaviť, že vidíte, aké máte veľkosť koule. Sai! Pani Sai, ďakujem. Preč, ten bol just do it. Kámo, ďakujem ti. Zachránil si mi koulu. Zachránil si mi gulu. Moja gula. Ne! Dámy a páni. Takto sa chová muž u porodu. Ahoj, ok. Nie! Veľký ok. Ne, ahoj, ok. Čau, ok. Ahoj. A tak. No nie, tam je hore niečo veľké ružové. A nie je to dildo. Myslím, že v určitom počtu vajec, alebo guli, alebo to jedno, sa dá zožrať aj tady táto zelená vec. A keď to zožeriete, tak proste to máte zožraté a je to ako gula v tej veľkosti. Ale musíte proste, takto to funguje. Vy, keď do toho naletíte, tak sa osmitíte. A potom, keď budete vlastne osmetení a jedna vaša časť bude väčšia ako ten vírus, tak to môžete zožrať. Kto by to povedal? Funguje to naozaj takto. Už sa mi to párkrát podarilo, ale vždy, keď som to skúšal urobiť, tak to dopadlo fakt špatne. A tady je hodne. Kaftar, nežer ma, prosím, nie, Kaftar. Ty si kokot, Kaftar. Ty hajzel, tak za to sa ti tak pomstím, že ani tvoja mama nebude vedieť, kam ťa dať operovať. No, ne! OK, prosím, nie, kamo, my sme boli kasie, no do prdele. Som obklúčený, dámy a páni, toto neprežijeme. Ja sa bojím, dámy a páni, ja sa veľmi bojím. Môj medzerník nefunguje, no, nevadí. Chcel som sa rozdeliť, že budem
Prečo ma chce zabiť Adolf Hitler? Čo? Adolf Hitler. Až budem väčší. Dáme čink, čonk, čank, teda yin a yang, čink a yang, ajaj, ajajang. A olalal. Hoňom! Dum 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 dum. Dum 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 dum. EA Sports! Ten game. Sú modrí. Barcelona. Tam je nejaký dvachli. hodín a zatiaľ som nebol ani, teda zatiaľ nemám ani 100 skóre. Čiže to je fakt. Fakt, je to super, super. Najlepšie. Počkaj, som sa. Ajaj. Ahoj Twitter. Čo vás? Ahoj. Damn sa. Ja som sa úplne zabil jak najväčší borec a Twitter. Čo? Dáme pani. Ja na to jebem. V ďalšom videu možno, ale teraz na to vyserú z Eiffelovej veže. Dáme pani. Snad sa vám toto video páčilo. A vyserte sa na to aj vy. Keď nemáte Eiffelovskú pri dome, tak sa vyserte z mrakodrapu, to mi je jedno. Proste, to vydám v ďalšom videu. Ahoj, mám výbornú náladu po tejto hry, to už som povedal. Čau.